myslím si, že to je najťažšia vec, ktorá sa prihodí mamine, keď sa to babetko narodí. Jedna vec, že teda dajú zrazu nejaký uzlík, o ktorý sa musí starať a človek na to pozerá, že čo s tým pre pána Jana, že mne to zverili. A druhá vec je, že OK, tak teda chcem spraviť všetko najlepšie. No a naše mami to mali jednoduché v tom, že bol jeden prístup, bola jedna cesta, všetci to robili rovnako, mama, sestry, kamarátky, skratka všetci robili to isté rovnako, s kýmkoľvek sa poradila alebo čo videla v detstve, všetko bolo rovnaké, viac menej. A dneska sa na človeka hrnie toľko rôznych prístupov a navyše teda väčšina z nich je protichodných, že je to akože brutálna veda si teraz vybrať, že čo z toho je správne, lebo však samozrejme každý rodič chce tomu dieťaťu len najlepšie. Ťažko povedať, že ktorá metóda alebo ktorý výchovný prístup je momentálne najviac in, závisí od toho, že v akej realite sa človek pohybuje. Napríklad stredko, ktoré máme tu na Daliborku, kde žijem, tak je podľa mňa skôr preferujeme tradičnú výchovu, kdežto napríklad stredko, ktoré som mala, keď som bola na vysokej škole, tak babi odtiaľ kamarátky majú viacej kontaktné rodičovstvo. Alebo teda tento prístup im je bližší. Potom ešte nejaké iné mamičky na ihrisku, čo stredávam. Tam sa to zase tak ináč mieša. A potom ešte na Facebooku, no tak to je zase, alebo teda na internete je zase ďalšia samostatná kapitola. Pre mňa asi takým najväčším prekvapením alebo nečakanou skúsenosťou z materstva bolo to, keď jedna kamarátka mala o pol roka staršie dieťa a vlastne my sme boli jediné dve z našej partie, ktoré mali deti. A mne sa ten jej výchovný postoj nepáčil a chcela som byť iná, ukázať jej, že takto je to správne. A nebolo to dobré a tak akože dosť to narušalo naše priateľstvo. A potom sa nám nejako podarilo sa udobriť, alebo teda vy si to vyrozprávať, vysvetliť. A pochopili sme, že nie, že každé dieťa je iné, ale v prvom rade každá mama je iná. A každá má za sebou inú minulosť, má iné vzťahy z tej rodiny, z ktorej pochádza a každá chce svojmu dieťaťu to najlepšie a myslí si, že toto je tá cesta, ktorá je pre ňu najlepšia a toto je jej najprirodzenejšie, ako tomu dieťaťu vie dávať lásku, ako ho vie pripraviť na život. A že vzájomne sa môžeme obohacovať a nemusíme medzi sebou bojovať, lebo to aj tak nikam nevedie a nemá to zmysel. A človek akurát príde o takú tú vzájomnú podporu a priateľstvo, ktoré máme a to je oveľa dôležitejšie. Je to také hodnotnejšie a môže nás to viacej podržať. Venujem sa mladým deťom ako Salesián a ja teda hľadám ako každý asi v dnešnej dobe, že ako sa k ním priblížiť, čo nové im priniesť. Naozaj, tých teórií, pohľadov na výchovu, ale aj tradícií je viacero. Veľmi ťažko je učiť, že teraz týchto budem vychovávať len takto, alebo týchto budem úplne opačne vychovávať. Že ja potrebujem nájsť ako taký umelec, ktorý tvorí nové dielo, novú cestu práve pre túto skupinu, možno aj práve pre tohto konkrétneho človeka, cestu výchovy. A preto potrebujem aj si študovať nové veci, ako Salesián. Zároveň mám veľkú tradíciu za sebou, Don Bosca, rozum, náboženstvo, láskavosť. Takisto nerobím to sám. Väčšinou ako vychovávateľ, keď sám chcem vychovávať niekoho, sa strácam. Potrebujem tam spolubrata, potrebujem tam spoluanimátora, potrebujem nejak komunikovať s tými rodičmi. A tak spoločne hľadáme tú cestu pre deti, ktoré máme na stredku, alebo pre mladých, alebo aj pre animátorov. My Salesiani sa často inšpirujeme jedným projektom, ktorý sa volá Cesty zrenia. Tiež sme sa v dnešnej dobe snažili nejakým spôsobom zorientovať, študovali sme, hľadali sme a prišli sme k niektorým záverom, že tie deti nám dospievajú po istých etapách a nejakým spôsobom sme si ich symbolicky nazvali pre chlapcov, pre dievčatá osobitne a vidíme, že je to dôležité. Napríklad piataci, šiestaci snívajú o rôznych hrdinoch. Chcú sa aj oni raz stať takými nejakými významnými, úspešnými, niečo dokázať v živote. A myslím si, že človek, keď chytí ten sen v nich rozvíja, tak oni postupne môžu rásť, môžu sa posúvať. A takisto aj sa stávajú takými dobrými ľuďmi, ktorí
vytvárajú pekné vzťahy, dobrú skupinu. Ak to môžem zhrnúť, povedal by som, že tá kľúčová je trpezlivosť, lebo možno žijeme takú netrpezlivú dobu, kedy všetko chceme veľmi rýchlo, ale vo výchove všetko ide vlastne pomaly, postupne, krôčik po krôčiku. Potom samozrejme, že hľadáme spoločne tú výchovnú cestu pre tieto deti konkrétne. Treba poznať aj to, čím oni žijú, po čom túžia, o čom snívajú, čo nimi hýbe. O tom práve hovoríme v tých cestách zrenia. A takisto si uvedomiť, že nie všetko je v našich rukách. Že vytvárame isté podmienky pre zmenu, pre rast, ale ten rast samotný dáva Boh. To, čo sme aj s manželkou vedeli, že chceme robiť veci minimálne proste na 100%, najlepšie ako vieme. A chceli sme aj k výchove tak pristúpiť. To znamená, že študovali sme rôzne materiály, až rôzne knihy, autorov, podcasty. Až som nakoniec ja osobne dospel k záveru, že môžem mať toho načítaného strašne veľa, ale že najviac záleží na tom, že aký som ja, lebo to, čo viem vlastne odovzdať, a to, ako viem vplývať na deti a čo viem dať tou výchovou, tak si myslím, že viem dať len to, čo mám. Že musím byť autentický, tak som pochopil ja, že musím veľmi pracovať na sebe, ak chcem odovzdať niečo dobré mojim deťom, že to sa nedá, ako ani, že to je hlavne skutkami a proste životným vzorom a správaním. Takže to štúdium a inšpirácia od aj ostatných ľudí, priateľov a možno nejakých vzorov bola úžasná, bola to taká inšpirácia, ale najmä smerovaná k tomu, že smerovaná ku mne, že ako ja sa mám možno zmeniť a zlepšiť, ak chcem, aby vo finále som odovzdal to najlepšie, čo viem. Museli sme teda pracovať sami na sebe. Stanovili sme si takú nejakú možno, že medzi sebou pri tých našich rozhovoroch ako keby takú hierarchiu, že najdôležitejší je Boh, ale Boh s každým z nás. A teda musíme pestovať ten náš osobný vzťah s Bohom, aby sme sa každý z nás stávali takým lepším človekom. Musíme pestovať na druhom mieste náš vzájomný vzťah, pretože to vidia naše deti a tú lásku vidia na tom našom vzájomnom vzťahu a to im chceme odovzdať. A teda potom boli deti a to, čo sme im odovzdávali. Stretali sme sa samozrejme s rôznymi problémami, ktoré vychádzali z našich zranení, možno z minulosti, vychádzali možno z komplikovanosti našich povách alebo nejakých nezvládnutých emócií z danej situácie a teda veľakrát to bolo a často to aj je nedokonalé a nefunguje to podľa toho ideálu, ktorý sme si my naplánovali, lebo teda veci sa menia sa na dennej až hodinovej, minútovej báze. Ale sme si tak uvedomili, že deti sa učia aj na tom, že nie je cieľom, aby my sme boli dokonalými rodičmi, že my vlastne im ukážeme, že človek je, aký je, je nedokonalý a je ľudské byť nedokonalým človekom. Ale teda je dôležité si priznať aj túto nedokonalosť. A teda to tiež sme sa nikdy tomu nebránili, aby sme sa aj my vedeli ospravedlniť našim deťom a teda povedať im prepáč, toto som nezvládol, ale zároveň sme to vyžadovali teda aj od nich, aby navzájom medzi sebou sa vedeli ospravedlniť a aj voči nám, aby sme si veci vždy vyjasnili a odkomunikovali. Postupne zistujem, že je to veľmi dynamické, pretože potreby detí sa vekom menia. A s tým sa tak trochu menia samozrejme aj aktivity a veci, ktoré spolu robíme, ale myslím si, že nie je veľmi správne ani nejak veľmi umelo vytvárať nejaké aktivity, nejak silou, mocou, že ten reálny život to supluje, alebo proste ten je najdôležitejší. Pracujeme spolu. Teraz sa niekedy smejeme, keď vidíme fotky ako dcéra, ktorá mala, ja neviem, 5 rokov, betonovali sme spolu schodíky, alebo bolo bežné, je bežné, ja som teraz na to aj hrdý, že pre našich chalanov je normálne chytiť do ruk sekeru, lopatu a skrutkovať, že vedia si opraviť veci. Je dôležité tráviť s dieťaťom čas. Čas aj pri hre,
alebo na rôznych výletoch, ale aj čas v domácnosti, pri domácich prácach, alebo pri vyrábaní nejakých vecí, ktoré potrebujeme tu na dvor, alebo vyrobia teda nejakú preliesku s manželom, alebo upečieme spolu koláč. To je taký čas niekedy, aj že spolu niečo prežijeme, aj že si spolu niečo porozprávame. A často prídeme na témy, ktoré sa nedajú len tak, že poď sadneme si a porozprávame sa o tomto. Nie, tie témy proste prídu práve pri tých situáciách, keď spolu niečo robíme. A preto si myslím, že tento čas je dobrý. Myslím si, že naša výchova stojí, ak by som povedal, že na Bohu, bola by to pravda, ale znie to tak teologicky, stojí na Bohu, ktorý je prítomný v našej manželskej láske. Že to je pre nás taký ja to vnímam ako taký základný pilier výchovy jej rodiny. A aj keď sa niekedy zdá, že to obdobie vzdoru a puberty je príliš dlhé, tak si myslím, že to ovocie raz príde. Aj my sme v jeho očakávaní toho ovocia. Že to má zmysel. Že to má zmysel. Má zmysel prinášať obetu, lebo vieme sa niekedy obetovať kvôli veciam, ktoré z môjho pohľadu nemajú ani zďaleka taký zmysel, ako vychovať a priniesť a priviesť na tento svet človeka, ktorý ho naozaj môže urobiť lepším tým, ako sa bude správať, ako bude pôsobiť na ostatných.